Takže čaute ľudia, vítajte u nového videa. Dnes si zahráme Roblox, ale konkrétne budeme hrať Doors. Dneska by som sa pokúsil dostať na 100 a potom by som mohol natočiť aj ďalšie časti z toho. No tak môžeme rovno začať, ale neviem, kde je tu Doors, no tak si ho musím asi vyhľadať. No tak dáme že áno, tamto máme, že Doors. A teraz sa napojíme na Doors. Ja ešte nemám ani jeden achievement na tomto účte, ale no, uvidíme. Po koľkaté dvere sa dostanem. Dobre, už to začína. Dobre. Tak môžeme ísť do jedného. Pôjdeme asi hrať sami. No tak poďme na to, niekto tu má achievement Hotel Hell. Musí táto ešte odísť a už ideme. Dobre, dostal som achievement Welcome. Dobre, takže už som zvedavý, na aké dvere sa dostaneme. OK. Tak, sme The Hotel. Dobre, teraz ideme takto sem. Zoberme kľúč. No a sme na prvých dverách. Dúfam, že tu nebudem hľadať ďalší kľúč, lebo to by trvalo veľmi dlho. A peniažky 25. OK, pozriem sa, nič. No, to sú nejaké hodinky. No tak dobre, pozrieme sa. Áno, tu sú nejaké peniaze, ale tie asi nepotrebujem. No takže, už sme na dverách 6. Nie, musíme hľadať kľúč, to mi bude dlho trvať. OK, tak tu nič zatiaľ nebolo, no len 5 centov, či čo to je. Dobre. Väčšinou tie kľúče bývajú tak vpredu, ale nechcem to zas. No. Ešte tuto sme neboli. Tam to čo bolo? Jaj, to je od baterky. Baterka. No tak máme 100 coinov, yes. OK, tak teraz ešte budeme musieť hľadať ten kľúč. Počkaj, tuto nebude? Nie, tam nie. A ináč, prepáčte, že nemám webkameru, ale mne sa to nejako pokazilo a nemôžem mať webkameru. Na budúce video môžem natočiť aj s webkamerou, keď mi bude fungovať. Dobre, takže už sme na... Počkaj, ale kde je vlastne ten kľúč? Áno, tu keď modré svieti, tak tam vždycky bude. Ja som hovoril, vždycky je to v predných dverách. OK, sme na dverách 7, už som zabudol. Áno, boli sme na 7, už sme na 8. Dúfam, že zasa nebude tu ten kľúč. A, oči. Na tie sa nemôžem kúkať. Máme túto sviečku, ale... What? Ďalšie. Máme sviečku, ale sviečka nám moc nepomôže, lebo na tu potrebujeme zapaľovač, musíme to zapáliť. To čo bolo? Jaj. OK. Som skrín a ide. Yes. Dobre, takže ideme. Dostal som achievement. Out of my way. Dobre. Takže už sme na dverách 14. To nie je celkom zlé. 14, what? To čo bolo za dvere? No tak túto teda. Tak dobre, ideme sem. Tu zase, jaj. OK, máme toto, ale mám málo životov, tak potrebujem nájsť také zelené pivo. A neviem, to mi vždycky pomáha. No, viete, no tak pomáha mi to, keď mám málo životov v tejto hre. Ne, tak to není. Čo? What? Tu čo tu?
To tam nebol. Dobre, tak radšej si ho dám. No, to sme zmáčkli. Poďme teraz dole. A som zvedavý, či sa dostaneme na 50. Na 50. No, môžem vám povedať svoj rekord. Môj rekord dvere som sa dostal sám. A sám som sa dostal na 68. Neviem, tak pokúsil by som sa prekonať tento môj rekord. A môžete mi do komentárov napísať aj vy, aké ste mali rekordy v Doors. OK. Sem. Tu zoberieme toto. Aj to je správne. Teraz si to zameníme s týmto. Nice. OK. A ináč ja môžem natáčať len 15 minút. Nie, ide Rush. Ale toto ma nemôže chytiť, sa mi zdá, neviem. Myslím, že za to je nejaký achievement. Áno, in plain sight. No tak, what? Tu nič není. Keby som mal tak zapalovať a zapálil si túto vecičku. OK, tak absolútne neviem, kedy to nájdem. OK, tak what? To kde je? Áno, tu je tu. Ešte je tu aj pivo. Aj životy sú tu. Teraz mám plné životy, predtým som mal tak málo. Teraz mám tak veľa. Dobre, tak ideme, musím nájsť cestu. Tu si trošku pamätám. Áno, to už svieti. Dobre, takže pôjdeme rovno. No, už sú tie dvere otvorené, lebo prešiel Rush. No, nie, musíme zase hľadať kľúčka. Jaké dvere? 20. Lebo vždycky môžu tu byť aj také inakšie dvere. Za to je tiež myslím, že achievement. A tam ťa tam stiahne a budeš mať menej životov. Tak 20, tak je toto 21, lebo väčšinou býva na druhej strane. Áno, je to 21. Dobre, už sme tu. Tuto je tá... Neviem. Ale ja si nepamätám náhodou. Ja som moc nevidel tú 21, tak neviem, či je to... No, tak uvidíme, či ktoré budú. Dobre, pozrieme sa. Prosím, kde si kľúč? Dobre, vrátime sa naspäť a ešte tuto boli nejaké miestnosti. A tu je rovno kľúč. Nice. Ideme do 21. A zase kľúč. Neraz za sebou bolo, že 3-krát za sebou boli dvere s kľúčom. Na koľka tých? Na 22 sme. OK. A tu sú oči. OK, no tak môžeme... Mne sa zdá, lebo blikalo svetlo. Radšej počkám. Neviem, lebo môže aj tak. Tak ja by som už asi aj, neviem, asi pôjdem. 24. Áno, 24. Toto je 25. Jasne, musíme hľadať kľúč. Už mám 240 coin. No, čo tam zabliklo? Neviem. No tak teraz už blikalo vážne. Poďme do 3, 2, 1. Prešiel Rush. OK, tak môžeme ísť na ďalšie dvere.
28 to boli, neviem. Ach, je tu tma. 29. Čo? To musíme hľadať ešte kľúč? Och. Tak som zvedavý, či ho nájdem. Ale asi áno, lebo zase nefunguje. Tu je. OK, no tak poďme na ďalšie dvere. To už bude 29. Som zvedavý, kedy nás bude naháňať ten sík. Lebo ten je celkom ľahký, ale vyzerá dosť ťažko. Tak uvidíme, či ho prejdem teraz. Keby som sa tak aspoň dostal viac ako 60 dvere, to by som sa veľmi potešil. Potom ešte 8 dverí by mi chýbalo a už som prekonal rekord. No, 9. OK. Počkaj, nie. To zase blika svetlo? Ja neviem. Dobre, prejdi si raz. OK. Tak, už sme na dverách, už som zabudol. No, kde sme teraz? Tu nič nevidím. 34. OK, tak. I see you. Takže... Počkaj, čo? Niečo... Áno, ja som ho videl nad sebou. A moc som si to nevšimol. Ach, kedy? No. Pozriem sa, či... Nie je tam nič. Ja tu nič nevidím. Blika svetlo. Ja pôjdem do skrine. Prečo nedieraš? No to je už divné strašne. Čo teraz podľa mňa bude naháňačka? Áno, bude podľa mňa. No, bude. Čo, vážne? Nie, no tak to sa bojím, to musím dať. Dobre, už ide. Trošku mi ten mobil seká a... to pôjdeme. Všade padajú skrine. Počkaj. Poprosím, nech sa dostanem. Nie, tu sú správne dvere. OK, tuto je. Teraz tam. Ja sme na ďalších dverách. A všade sú ohne a ruky. Yes, prešli sme to. Nice. You can run. Yes. Na to, že hrám prvýkrát túto hru na tomto účte, tak nejde mi to až tak zle. Wow. Deráš a sú tu aj oči. Či nejde? Áno, ide. Dobre, tak keď už prešiel, tak môžeme aj zase oči. Prosím, nech sa dostanem aspoň na 50-ku. Alebo na 60-ku. Keby som sa tak dostal na 69 a prekonal by som rekord 68-čku. Dobre, podľa mňa budeme hľadať kľúč. Áno, budeme. Jasné, že to tam nebude. Čo to tu robí ten kľúč? Nice, máme. A ideme do ďalších dverí. 49, už sme na 50-ke, yes. A trošku mi to seká. Tak už to natáčam 14 minút. Už by som aj zrušil, ale neviem prečo mi to nefunguje. Lebo viete, 15 minút je max a potom to je maximálne, čo môžem natáčať. No, zruš sa. Nejak mi to tu nefunguje. Tak neviem, čo je toto? To je zvonček? To je nejaký budík. Neviem, kto by mal v hoteli budík. Ešte v takejto knižnici budík, no tak to keby tam zazvonilo. No, kedy sa to zruší? Tak ja pôjdem už na tú 50-ku. Wow, už ide tento figure, či jak sa volá. OK, tak môžeme
ísť na to. No tak čaute, potom sa uvidíme.